Na priležnosť prísudne po zápas medzi Vlákom i Fokákom Vladislavy presne Červenom a Vlákom Matejom z Košic proti Modrom. Je to možno tak, ako bude 84 km. Je to malokárska prestávka, po nej bude zápasy Štofník a Bolotný. Štofík! Čo? Ako? To je ono, poď si po ňom. Kvôli tomu, čo chodia. Pravidelne. Nemiel si ho za Štofík. Dobre. Keby ho Dano porazil vo finále, bolo aspoň také malé zadozučenie za to, čo sa tu a možno ich tam jeden a to je dneska, že už no. Dobre, ale tam a teraz to není hra. Prosím, niekto, ktorý má kľúčik od šatne rozhodcovskej, aby priniesol predsedníckému stolu kľúčik od rozhodcovskej šatne. A mladý takto rodový ukáže, alebo ja neviem čo, tak ten by ho týmto oným zavol. Ako ho poznal. Ten by sa neudržal. Ja viem, ale to, čo spravil teraz, ten sa vie, že by to malo. On by tam behol. Nie môžem to vám. Odkupuje provinca Štofín Volodňu, Žinieka 2. Pripravuje sa... Poď ty si, poď, utiahni to, poď! Prosím rozlučov a Žinieku číslo 2. Za ceku, nič nerob. Ja pôjdem na hodci. Žinieka 2. Len mi daj vedieť. Štofín a Volodňu, pripravuje sa Rašopia. Čakaj. 2 sekundy, pozor.